V hĺbke, kam nepreniká slnečné svetlo, oceán mení samotnú logiku života. Tu neexistuje obvyklý deň a noc. Nie sú tu rastliny ani krajiny, na ktoré je ľudský pohľad zvyknutý. Existuje len masa studenej vody, zriedkavé záblesky bioluminiscencie, takmer neustály hlad a tlak, ktorý by na povrchu rozdrvil väčšinu živých tvorov. Pre nás tento priestor vyzerá prázdny, no prázdnota v oceáne je takmer vždy klamlivá. Práve v tejto tme žijú tvory, ktoré sa zdajú neuveriteľné, kým nezistíš, ako presne sú prispôsobené svojmu prostrediu. Jedným z nich je zmijovitá ryba, hlbokomorský predátor, ktorého vzhľad sa zdá prehnaný dokonca aj pre priepasť. No každý jeho detail rieši tú istú úlohu. Prežiť tam, kde sa potrava objavuje zriedka a chyba takmer vždy stojí život. Zmijovitú rybu často opisujú podľa jej zubov a nie je to prekvapujúce. Pri prvom pohľade práve oni pôsobia takmer neskutočne. Jej hlava je pomerne veľká, telo pretiahnuté a úzke a z papule vyčnevajú dlhé, tenké zuby podobné ihlám. U niektorých jedincov sú spodné tesáky také veľké, že keď je ústa zatvorená, nezmestia sa dovnútra bežným spôsobom. Preto má hlava špeciálne prehlbeniny, do ktorých zapadajú končeky zubov. Na fotografii alebo na zázname z podvodného prístroja to vyzerá ako prehnanie prírody. Ako by oceán vytvoril karikatúru predátora. V súmračnej zóne však prehánanie takmer neexistuje. Všetko je tam podriadené nedostatku. A ak má ryba také veľké zuby, znamená to, že sú naozaj opodstatnené. Veľkosť zmijovitej ryby pritom nie je veľká. Zvyčajne ide o pomerne malú rybu, často dlhú len niekoľko desiatok centimetrov. A práve v tom spočíva jeden z paradoxov hlbokomorského života. Čím ďalej od povrchu, tým menší význam majú bežné predstavy o sile. Tu nevyhráva ten, kto je jednoducho väčší. Vyhráva ten, kto míňa menej energie a využije každú šancu na korisť čo najefektívnejšie. V prostredí, kde sa obeť môže objaviť len zriedka, je dôležité nie ani tak rýchlo plávať, ako skôr nepremeškať ten jediný okamih, keď sa pred tebou objaví potrava. Zmijovitá ryba žije vo vrstvách oceánu, ktoré začínajú približne tam, kde svetlo prestáva byť spoľahlivým orientačným bodom. Ide o tzv. Súmračnú zónu, ktorá sa rozprestiera približne od 200 až 300 metrov do 1000 metrov a hlbšie, pričom u niektorých druhov môžu presuny zahŕňať ešte väčší rozsah. Tu už slnečné svetlo prostredie neosvetľuje, iba slabo naznačuje svoju existenciu niekde ďaleko hore. S hĺbkou miznú farby. Červená zmizne ako prvá, potom žltá, potom zelená. Zostáva chladný, modročierny svet, v ktorom sa každé svetlo stáva udalosťou. Pre zvieratá to znamená jediné. Zrak mení svoju úlohu. Už nepomáha tak veľmi rozlišovať detaily, ale skôr zachytáva siluety, záblesky a najmenšie náznaky pohybu. Práve preto hlbokomorské predátory tak často využívajú svetlo. Zmijovitá ryba nie je výnimkou. Na jej tele sa nachádzajú fotofory, malé svetelné orgány, ktoré vytvárajú slabé bioluminiscenčné žiarenie. Pre človeka slovo svetlo zvyčajne znamená, že ťa bude ľahšie spozorovať. V hlbinách oceánu však všetko funguje zložitejšie. Svetlo môže nielen prezradiť, ale aj skryť. Ak sa predátor alebo korisť pozerá zdola nahor, na pozadí slabého svetla prichádzajúceho z povrchu je každý tmavý tieň ľahko viditeľný. Niektoré hlbokomorské živočíchy to kompenzujú tým, že si osvetľujú spodnú časť tela.
Takýto trik pomáha rozmazať obrys a doslova odstrániť vlastný tieň z vody. Zmijovitá ryba používa svetlo ako maskovanie aj ako nástroj lovu. Najznámejšou jej zvláštnosťou je svietiaca návnada. Z oblasti spodnej čeluste visí dlhý lúčovitý výrastok, na konci ktorého sa nachádza svietiaca časť. V úplnej tme vyzerá tento malý zdroj svetla ako samostatný živý tvor. Drobná korisť, bezmocne sa kolísajúca vo vode. Nie je to aktívna naháňačka. Zmijovitá ryba nemíňa silu na dlhé prenasledovanie. Vznáša sa vo vodnom slobci a čaká. Pre hlbokomorskú ekológiu je to ideálna stratégia. Ak je prostredie chudobné na potravu, lov sa mení z pretekov na výpočet. Treba prinútiť korisť, aby sa priblížila sama. A keď sa to stane, nastupuje druhá časť jej konštrukcie. Útok. Telo zmijovitej ryby je pretiahnuté a pôsobí takmer krehko, no je prispôsobené na krátke, veľmi prudké pohyby. Útok trvá okamih. Svietiaca návnada drží pozornosť koristi, vzdialenosť sa skracuje a potom sa papuľa náhle otvorí. Tu sú dlhé zuby mimoriadne dôležité. Nie len, že zraňujú, vytvárajú geometriu, v ktorej korisť takmer nemôže uniknúť. Ak je chytená naprieč telom, ihlovité tesáky fungujú ako mreža smerujúca dovnútra. Každý pohyb späť iba posilňuje uchopenie. V svete, kde šanca na úspešný lov nie je častá, je takáto spoľahlivosť rozhodujúca. Predátor hlbín však nemôže existovať iba vďaka desivému vzhľadu. Hlavným zdrojom v súmračnej zóne je energia. Preto mnohé miestne ryby žijú v režime neustálej úspory. Zmijovitá ryba väčšinu času nepôsobí agresívne. Nepreháňa sa, nerobí zbytočné pohyby a neskúma okolie bez dôvodu. Naopak, jej správanie je podriadené opatrnosti. Dokáže dlho zotrvávať vo vodnom stĺpci a robiť len minimálne korekcie polohy. Nie je to lenivosť ani pasivita. Je to presné prispôsobenie prostrediu, kde je cena každého zbytočného pohybu príliš vysoká. Ďalším dôvodom, prečo zmijovitá ryba zaujíma vedcov, je jej účasť na vertikálnych migráciách. Ide o jedno z najväčších každodenných presunov biomasy na planéte. S príchodom tmy sa miliardy organizmov zdvíhajú z hlbín bližšie k povrchu, kde je viac potravy. Pred úsvitom sa opäť vracajú dolu. Mnohé hlbokomorské ryby, vrátane zmijovitej ryby, sú súčasťou tohto rytmu. V noci stúpajú vyššie, pretože rastie pravdepodobnosť stretnúť malé ryby a bezstavovce. Cez deň sa vracajú hlbšie do bezpečia tmy. Pre človeka sa oceánska hĺbka zdá statická. V skutočnosti sa neustále pohybuje, nie prúdmi, ale živými telami. Takýto rytmus vysvetľuje aj osobitnú úlohu zmijovitej ryby v ekosystéme. Nie je vrcholom potravovej pyramídy, ani jej základom. Zaujíma strednú, no dôležitú pozíciu. Na jednej strane požíra menšie ryby a bezstavovce a premieňa ich biomasu na energiu dostupnú pre ďalšiu úroveň. Na druhej strane sa sama stáva korisťou väčších predátorov, kalmárov, veľkých rýb a niekedy aj morských cicavcov, ak sa dostanú do príslušných hĺbok. V hlbokomorskej ekológii takmer neexistujú zbytočné formy života. Aj to najpodivnejšie stvorenie je súčasťou presného reťazca výmeny energie. Zaujímavé je aj to, ako hĺbka mení vonkajší vzhľad takýchto živočíchov. Na povrchu môže jasná farba priťahovať pozornosť alebo slúžiť na predvádzanie. V albinách farba funguje inak. Mnohé hlbokomorské ryby sa zdajú čierne, tmavohnedé alebo červenkasté. Červená farba však vo veľkých hĺbkach prakticky mizne. Mení sa na čiernu,
pretože červené svetelné vlny tam jednoducho nedosiahnu. Preto to, čo sa nám zdá nápadnou farbou, sa v skutočnom prostredí mení na výborné maskovanie. Zmijovitá ryba nevyzerá pre okolité tvory nápadne. Vyzerá nenápadne. A to je oveľa dôležitejšie. Existuje aj ďalší dôležitý moment. Desivý vzhľad zmijovitej ryby môže ľahko zavádzať. Pre človeka pôsobí ako symbol agresie, ako by bola stvorená výlučne na útok. Jej skutočný život je však oveľa bližší čakaniu než neustálemu násiliu. V hlbinách oceánu nie je možné loviť nepretržite. Šancí je tam príliš málo. Preto je úspešný predátor často ten, kto dokáže dlho nerobiť nič. Ten, kto šetrí energiu, splýva s prostredím, správne využíva svetlo a koná len v krátkom, rozhodujúcom okamihu. V tomto zmysle nie je zmijovitá ryba príšerou priepasti, ale majstrom výpočtu. Keď vedci pozorujú takéto tvory, vidia nielen nezvyčajnú formu, ale aj odpoveď na základnú otázku. Ako sa život prispôsobuje extrémnym podmienkam? Hlbokomorská zóna oceánu spája niekoľko obmedzení naraz. Nedostatok svetla, nízku teplotu, vzácnosť potravy a vysoký tlak. Každé z nich je samo o sebe veľkou výzvou. Spolu vytvárajú prostredie, v ktorom musí byť organizmus takmer dokonale prispôsobený svojej níž. Zmijovitá ryba je práve taká. Nemožno ju pochopiť podľa jedného znaku. Zuby, návnada, tmavé telo, úspora pohybu a účasť na migráciách, to všetko sú časti jednej stratégie. Práve preto takéto tvory tak silno pôsobia na predstavivosť. Núti nás prehodnotiť samotný obraz oceánu. Sme zvyknutí myslieť na more ako na priestor vln, pobreží, jasnej vody a známych rýb. No väčšina oceánu je usporiadaná inak. Je to svet, ktorý žije bez slnečného svetla a bez našich orientačných bodov. Nie sú tam obvyklé kulisy a preto sa každá forma života zdá zvláštnejšia než na povrchu. V skutočnosti tu však zvláštnosť nie je výnimkou, ale pravidlom. Niekde v tejto tme zmijovitá ryba pokračuje vo svojej bežnej ceste. Stúpa a klesá spolu s nočným pohybom oceánu. Takmer nehybne visí vo vode, zatiaľ čo jej svietiaca návnada pomaly chveje pred papuľou. Neponáhľa sa. Nemá kam sa ponáhľať. Vo svete, kde je potravy málo a stretnutie s korisťou rozhoduje o mnohom, sa trpezlivosť stáva nie slabosťou, ale výhodou. A keď vhodný okamih predsa len príde, je jasné, prečo príroda potrebovala tieto dlhé, ihlovité zuby. Zmijovitá ryba desí len na prvý pohľad. Ak sa na ňu pozrieš dlhšie, uvidíš nie príšeru, ale presnú formu života, ktorú oceán vytvoril pre svoje najtvrdšie podmienky. A možno práve preto pôsobí tak silno. Pripomína, že hĺbka nie je kráľovstvom chaosu a hrôzy, ale miestom, kde je každý detail podriadený nevyhnutnosti. Tam nevíťazí ten, kto vyzerá strašidelnejšie. Tam prežije ten, kto je lepšie prispôsobený tme.